prinášame vám najnovšie finančné spravodajstvo. Akciové trhy zaznamenali najväčší nárast od druhého polroka 2013 v očakávaní budúceho rastu. Slovenská ekonomika posledný mesiac zaznamenala podľa posledných prieskumov mierny nárast. Európska centrálna banka ponecháva kľúčové sadzby nezmenené. Obchodovanie na svetových finančných trhoch bolo v predchádzajúcom mesiaci podriadené najnovším ekonomickým dátam. I keď svetová ekonomika naďalej vykazuje známky spomalenia, spôsobené hlavne vývojom amerického hospodárstva a rozvíjajúcich sa krajín na čele s Čínou, akciové trhy zaznamenali najväčší nárast od druhého polroka minulého roka. Rast akciových indexov spôsobili najmä očakávané pozitívne správy o možnom obrate a raste svetovej ekonomiky v blízkej budúcnosti. Slovenská ekonomika posledný mesiac zaznamenala podľa posledných prieskumov mierny nárast. Tento nárast bol spôsobený najmä zmenou očakávanej podnikateľskej klímy v najväčšej ekonomike Európskej únie v Nemecku. Vysoká nezamestnanosť naďalej pokračuje a má rastúcu tendenciu. Index spotrebiteľských cien v Slovenskej republike zostáva približne na rovnakej úrovni ako v predchádzajúcom období. Európska centrálna banka ponecháva kľúčové sadzby nezmenené. We'll be right back.